keby ste mali mať niečo v živote garantované, jednu vec, čo by ste chceli, aby to bolo? No 100% mier, to 100%, a aby sa ľuďom normálne žilo dobre a nie toto, čo sa robí, čo sa deje tu okolo. Ja som zažil, čo to je, ja viem, čo to je vojna, ja som to videl. V stejli by sa, aj keď vám to pripomínať, nebudem to pripomínať 500 razy, ale viem, čo to je. Mladí ľudia to nevedia, nechodia na vojnu, už to skončilo všetko. Veľa tých mladých ľudí nevie ani sekeru chytiť do ruky, ani sekeru. Čiže garantovaný by mal byť mier a je ešte nie, ešte, jasné, a ešte niečo? No tak a aby ľudia sa mali dobre, aby bolo všetkýho normálne, aby bolo, čo ja viem, priateľné ceny. Hej, však pozrite, dneska čo je nafta, benzín, postupne to pôjde hore. Priateľné potraviny. Však sme robili 40 rokov, sa robilo každý jeden, ktorý urobil a potom sa to vracia, do čoho sme sa vrátili. Čiže taký slušný život garantovaný. No taký 100%. Keby ste mali mať jednu vec garantovanú v živote, čo by ste chceli, aby to bolo? Zdravie. To by som chcela mať garantované, ale bohužiaľ, no, to sa nedá. Hlavne pri malých deťoch chcem mať garantované zdravie, lebo stále sú choré. A tak teda, keď už to zdravie sme si sami tak povedali, že nie je to až tak reálne, tak čo trebárs možno v tom hmotnom svete? Čo by som tak chcela? No ani neviem, čo mať garantované. Nejaké financie, alebo každý mesiac tá istá výplata, ale to aj mám. Takže neviem na toto odpovedať, že čo garantované. Neviem, lepšie zdravotníctvo, keby, že viem, že má, ako aj tu v Žarnovici, že je len jedna doktorka. To by som chcela mať garantované, že tých zdravotníkov nech je viac doktorov a tak, že tu. Že keď niečo treba riešiť, tak máte s kým. Presne, že mám s kým, áno. Tak tu je jedna doktorka, detská na celý tento ako Žarnovický okres a je to akože jedno dosť biedne. To má tak akože. A celkovo to zdravotníctvo, že to by som chcela mať, že sa nebudem bať ísť do nemocnice. Teraz máte taký pocit, že vám nepomôžu? Určite. Keď to aj vidím, že čo sa deje veľmi. No ja sa bojím nemocníc a doktorov a všetkého, takže. Že Taminka? No. Tamarka, ty by si čo chcela v živote mať také, že čo by si mala stále? Nejaký pravidelný prísun hračiek? Čo by sa ti páčilo, aby si mala? Lienka. Čo by si chcela? Lienka byť? Dobre, Tamarka. Takže možno nejaké lienkové hračky, že? Áno. Lienka si to teraz zapamätá. Jasné. Ja nemáme jaksi nejaké požiadavky na to. Ja mám všetko garantované. Áno? No. A čo si také najviac toho garantovaného najviac vážite? No, že mám kde bývať. Mám stály príjem tu, rentu dôchodkovú a tým pádom nemám problémy. No. Nemám žiadne problémy v tomto smere, že som zaistený. Čiže žiadne. A čo by ste chceli, trebárs, aby mali vaše vnúčatá garantované? No, tak to by som chcel, aby toto Slovensko bolo naďalej demokratickou krajinou a aby sa to troška zlepšil tie vzťahy medzi, dá sa povedať, že to smrdí od hlavy ako ryba, áno, že tie vzťahy v politickom najvyššom prostredí sú veľmi antagonistické a tým pádom ľudia sa niektorí neznášajú, dokonca aj v rodinách je problém. Takže toto by som bol rád, keby sa zmenilo. Ak by ste mohli mať v živote jednu garantovanú vec, no, ktorá by to bola, že by ste mali proste do konca života, že toto mám 100% isté, čo by ste chceli, aby to bolo? No zdravie, tak vám poviem. Zdravie, aby sme boli, a rodina by držala pokope, hlavne aby sa nehádali a súrodenci, aby sa nehádali o krst pohľadaný majetok. No. A to je zdravie, aby človek bol zdravý stále. A v takom hmotnom svete toto je také zdravie, také, že to sa veľmi nedá garantovať úplne, ale... No ale... Čo vám povedať? Čo by také mohlo? Neviem vám povedať, nič také. Taká pravidelná renta. Pravidelná renta. Z tých, no je to bieda s týma peniazma, že človek potrebuje, lebo všade
keď idete do tých obchodov alebo voláte, idete na tú rekreáciu, vždy tie peniaze potrebujete. Je to tá renta by bola dobrá. No, alebo na tej športke vyhrať také poctivo, ale zas, aby človek okrádal druhých ľudí, tak to neberem. Viete, to je remesla sa také, že idete súkromníkovi robiť a on má vás úžitok možno polovicu a má na polovicu. Je to také kapitalistické dneska. Čiže možno by bolo fajn aj vo vašom povolaní, teda v tej stavbarčine, mať pravidelne dobrých zákazníkov. Aj to je pravda. Alebo pravidelný príjem, dá vám povie. Dobre.